Profesor Dušan Kála je cieľavedomý objavovateľ neznámych svetov, stvoriteľ a konštruktér celkom nových tvorov, rastlín, prístrojov a modelátor najrôznejších ľudských osudov. Sám tvrdí, že maľovanie, kreslenie a ilustrovanie nie je iba o maľovaní obrázkov, ale hlavne je to o vedení a poznaní. Je to kus histórie a človek vlastne sa objavuje sám pre seba veci, o ktorých nemal ani šajnu, akým som nedostal robiť známku dejiny poštového práva, tak vôbec neviem, jak vyzerali uniformy poštárov v období od udelenia toho patentu Máriou Teréziou a tak ďalej a tak ďalej. Teda, že to sú veci, ktoré ma strašne zaujímajú a ktoré vlastne mi rozširujú obzor. Dušan Kálaj sa zmocnil veľkého tajomstva detskej predstavivosti, keď aj tenká čiara môže byť koníkom. Pri pohľade na jeho diela sa nám prihovárajú neopakovateľné pocity z detstva, vôňa farebných ceruziek, mrazivý dotyk prvých korčuľ či teplo zo starého kufra na povale. Môj otec bol hudobník, učil na konzervatóriu a hrával na violončelo, aj bol učiteľom hudby. Mama bola učiteľka takisto, ale na základnej škole. Ale kto ma viedol asi najviac k výtvarnému umeniu, bol môj dedo. Bol môj detko, ktorý maloval si ako taký samouk a strašne to mal rád a maloval až do svojej smrti. A ku nemu sme chodievali vždycky cez leto do Trenčína, kde sme mali takú ako maliarskú školu. Počas štúdií na Vysokej škole výtvarných umení v Bratislave u profesorov Ladislava Čemického, Jána Želipského a Vincenta Hložníka sa zoznámil aj so svojou manželkou, originálnou výtvarníčkou Kamilou Štanclovou. V roku 2001 sa na oboch obrátilo parížske a pražské vydavateľstvo so žiadosťou o ilustrovanie všetkých 156 rozprávok Hansa Christiana Andersena. Ku knihe manželia spoločne vytvorili vyše 400 ilustrácií, na ktorých pracovali 4 roky. Komplexný alebo kompletný Andersen, musím povedať, že je zase o niečom úplne inom. A zase to súvisí práve s tým naštudovaním si toho človeka, lebo počas toho času sme si preštudovali toľko všelijakých materiálov o Andersenovi, krásnych materiálov, napríklad mal fóbiu z ohňa, tak si nosil vždycky so sebou lano. A mnoho iných kúzelných vecí, ktoré sme sa o ňom dozvedeli, bolo vlastne pre nás inšpiratívnym zdrojom. No, najprv sme to tak chceli robiť, že sme si napísali zoznam a teraz, že prvú ja, druhú ty, treť a tak každú druhú. A potom nastali problémy, lebo tie rozprávky neboli rovnako zaujímavé alebo rovnako ilustratívne. Takže sme to robili tak potom, že každý si najprv vybral a robil to, čo chcel. A potom tie ostatné sme už museli robiť. A bolo toho toľko, že sme mali o zabavu postarané, teda o robotu. Dušan Kálaj sa knihe pokúsi dať všetko, aby ju vypravil do jej vlastného života. Jeho tvorba získala najvýznamnejšie domáce a medzinárodné ocenenia. Medzi nimi sú cena Hansa Christiana Andersena či UNICEF Award v Bologni za ilustrácie. Viacnásobne ho ocenili v súťažiach Najkrajšia kniha roka v Československu i na Slovensku, ako aj Najkrajšia poštová známka sveta. Na Bienále ilustrácií v Bratislave získal Grand Prix i ocenenie Zlaté jablko. Bratislava svojim Bienále je niečím zvláštna a to je práve tým, že sa tu posielajú originály ilustrácií a tie, že je to vlastne súťaž originálov, čo je prakticky nikde inde na svete, ale čo je najväčšou prioritou Bienále je vlastne to hľadať to najlepšie a to najzaujímavejšie v tom vývoji tej ilustrácie a to myslím, že Bienále plní úplne na 100%. Dušan Kála je zároveň jedným z umelcov, ktorý pomáha udržiavať kontinuálny vývoj vo výtvarnom umení. Profesor Albin Brunovský ho pri svojom odchode z VŠVU požiadal, aby zaujal jeho miesto.
a tak v roku 1990 nastúpil na miesto pedagoga a jeho umelecká aj ľudská autorita priťahuje množstvo mladých nádejných talentov. Ja ich vediem k tomu, aby každý si našiel svoju vlastnú cestu, aby bol samým sebou a mnohí za tých pár rokov si tú cestu skutočne nájdu. Teraz sme sa vrátili z Japonska, kde sme mali veľkú výstavu a tam napríklad bolo 8 študentov vystavených tiež. A tí si myslím, že tí sú veľmi zaujímaví a dobrí. Tí proste našli svoju vlastnú cestu a čo mi tí japonskí kolegovia hovorili, že je zaujímavé, že ani jeden sa na mňa nepodobá. To som tomu rád, že je to tak. Tu je ten katalóg z Japonska. Tam sme mali veľkú výstavu. Takýto katalóg pripravili. Nedá sa to čítať. Neviem to čítať po japonsky. A tu sú vlastne obrázky tých študentov na konci. Toto je Brunsková Zuzana. To je Dávid Ursíny. Peter Uchnár. Tu potom mala Kamila Andersenov vystavených. 50 kusov Andersenov bolo od nej a 50 odo mňa a plus teda ešte taká moja retrospektíva. Tam bola veľká výstava, to bola krásne nainštalovaná. Profesor Kálaj sa venuje voľnej grafike, knižnej ilustrácii, maľbe, kresbe, exlibrisu i známkovej tvorbe. Pán Kálaj vytvoril vyše 90 titulov ilustrovaných kníh, medzi nimi Alica v ríši zázrakov, ktorá vyšla v 7 rečiach, rozprávky z britských ostrovov v ríši Bíla a škriatkov, knihy od Oscara Wilda, Isaaca Zingera, Paula Coela, Williama Shakespearea, bratov Grimovcov či Sebastiana Branta. Presahujú u umelcov motívy z knižnej tvorby velikánov aj do ich voľných umeleckých diel? Ja sám nerobím rozdiel medzi prácou na knihe, alebo prácou vo voľnej tvorbe, alebo na známke, alebo podobne. Tieto všetky veci nejakým spôsobom spolu súvisia. A je to asi tak, že keď som robil Alicu v krajine zázrakov, tak tam na jednom obrázku som maloval takých vtákov. A na základe toho som potom vo voľnej tvorbe urobil môj raj divokých vtákov, ktorý bol veľký lept. Lebo ma proste táto téma zaujala. Samozrejme, ten raj už potom vôbec nie je o Alici, ale je to o niečom, čo som vlastne získal ako inšpiráciu. Možno z tej knižky, ale išlo to niekam úplne inde. Tvorba Dušana Kálaja nezávisí od výberu tých najmodernejších výrazových prostriedkov. Aj najjednoduchšia technika v symbióze s neprekonateľnou výtvarníkovou fantáziou, s jeho hlbokým vnútorným prežitkom a bohatstvom citov dokáže vytvoriť tie najpozorúhodnejšie obrazové príbehy, ktoré nás budú sprevádzať po celý život.